Vítam vás pri lekcii o základných funkciách Excelu. Prvou úplne najzákladnejšou funkciou je funkcia sum, ktorá nám zosumarizuje vybrané položky. Jej syntax je nasledovný, ako každá funkcia začína rovná sa, potom sum, zátvorka a kde zadáme oblasť alebo jednotlivé položky. Začneme najskôr oblasťou, čiže sčítajte všetky položky v oblasti B10 až B15. Napíšeme sum, zátvorka a jednoducho myšou potiahneme, označíme si túto oblasť. Vidíme, že sa nám zapíše B10 dvojbodka B15, to je symbol pre vybranie oblasti. V prípade, že by sme chceli vybrať len určité položky, sčítať, začneme opäť písať funkciu sum, zátvorka a začneme po jednom. B11, bodkočiarka, B13, bodkočiarka opäť a B15. Koniec zátvorky, Enter. Vidíme, toto je súčet len z týchto troch položiek. Ďalšou funkciou s rovnakým syntaxom je funkcia average. Tá nám ukáže priemernú hodnotu z vybraných položiek. Opäť má rovnaký syntax, akurát na začiatku napíšeme average. Takže začneme s funkciou. Vyberieme oblasť. Vidíme, že priemerná hodnota z tejto oblasti 299,5. Opäť v prípade, že chceme len vybrané položky, opäť zapíšeme ich len oddelené bodkočiarkou po jednom. A teraz sa pozrieme na ten rozdiel. Priemerná hodnota z týchto troch položiek je 326. Ďalšou veľmi príjemnou funkciou je funkcia max, ktorá nám zistí maximálnu hodnotu z vybraných položiek. Opäť úplne rovnaký syntax, akurát na začiatok napíšeme max. Maximum, vyberieme oblasť, Enter. V tejto oblasti 484, vidíme, že si to môžeme odkontrolovať, sedí to. Opäť to isté platí aj pre vybrané položky, keď nezapíšeme oblasť, vybrané položky po jednom zapíšeme a oddelíme ich bodkočiarkou. Toto je funkcia max. Zrejme ste už uhádli, že úplne rovnaká bude aj funkcia minimum, čiže funkcia min. Tak si to ukážeme. Vyberieme oblasť. Vidíme, že minimálna hodnota 178, maximum bol 484. Trošku reálnejší príklad. Máme tu počítače a notebooky, každý v určitej cene a pozrieme si všetky tieto 4 funkcie v praxi. Začneme sumou, vyberieme oblasť, stlačíme Enter. Tieto krížiky, čo sa nám zobrazili, len preto, že sa nám to nezmestilo, rozšírime stĺpec a už vidíme výsledok. Priemerná hodnota average, vyberieme oblasť, stlačíme Enter, 1609, maximum opäť to isté a to isté bude platiť pre minimum. Máme všetky výsledky. Ďakujem vám za pozornosť.